Prečo sa švédskym stolom hovorí švédske stoly? Po A. Vikingovia pred delením zvykli zhromaždiť ľub na jeden veľký stôl. Po B. Kvôli nepresnému prekladu pipi dlhej pančuchy. Alebo po C. Preslávili švédsky pavilón na výstave Expo 1939. Tak Penelope Victuália, neviem, jak sa volala ďalej, to by sme asi dali preč. Nie. Čo myslíš, tu pipi? A pipinku, áno. Pipinku dajme pipinku preč, no. Pipinku švédsku dáme preč. Ja, mne sa veľmi páčia tí vikingovia, vieš. Ty sú dobrý, došli, no. Ten lup naozaj hodili na ten veľký stôl a teraz poďte sa najesť. Hej, akože tento taký historický pôvod by to mohlo byť, že? Ale zasa aj ten švédsky pavilón na výstave Expo 1939. Mne sa tí vikingovia veľmi páčia, to je také, čo ty na to? No ale prečo vikingovia? Prečo vikingovia? Tak aj Juro Janošík daj napríklad. No ale čo majú vikingovia? Lebo zo severských krajín. Bol? Doplávali tam, áno, na tie ostrovy. Áno, určite. Švédsky stôl, Expo však mali všade rovnaké stoly, vieš. No nemali možno, že práve, že tam prvýkrát bolo, že poďte si dať a môžete, že koľko chcete a my to tu máme. To zasa sa robilo hocikedy. Ja som za tých vikingov. Ja nie som Gabika za tých vikingov. No, tak odargumentuj, prečo nie si za tých vikingov. No nie som, prečo vikingovia? Tak mohol to byť nejaký kráľ Rúres môže byť, ale chlap... Prečo vikingovia? A čo? Lebo to sú ako stelesnení, že chlapovia. To je ako viking a chlapi to isté. Ono ešte aj ten mamuta, keď ulovili naši pravcovia, tak prišli ženy. Deti, jedzte to tam, byli. No, jedzte. A poďte sa všetci najesť. A prečo švédsky? A prečo? A odteraz sa toto deti moje vikingovské bude hovoriť švédsky slovo. Lebo vikingovia neboli Afričania. Ale a čo boli vikingovia? Severania. Je to C, uvidíš. Je to, ja mám predstavu takú, že proste tam sa to pomenovalo a odtedy sa to už môže pertraktovať, že už je to švédsky. Juraj, pozri sa. Pred chvíľou som to pokazila, tak teraz je to na teba. C. Označme C. Preslávil ich švédsky pavilón na výstave Expo 1939. Pozrime sa na správnu odpoveď. Čo robíš? Keď Švéda pozvete na pohostenie k švédskému stolu, asi na vás bude pozerať ako na blázna. V Štokholme a okolí totiž tomuto štýlu podávania jedla hovoria smörgåsbord, teda chlebíčkový stôl. Nech sa to volá ako chce, vo Švédsku je to tradícia. A Švédi sa tým aj celému svetu pochválili vo svojom národnom pavilóne na výstave Expo 1939 v New Yorku. Najväčší dojem to muselo zanechať na návštevníkov zo strednej a východnej Európy. Bufetové stolovanie si obľúbili a aby si na slove smörgåsbord nedolámali jazyk, nazvali ho švédske stoly. Správna odpoveď. Výraz švédske stoly je zaužívaný od roku 1939. 300 eur je vaši. Dobre. Neboli mi tí vikingovia. Vikingov milujem.